Dobrý deň, diváci podcastu 24. Dnešná téma nášho rozhovoru s mojimi dvoma hostkami sa bude týkať toho, prečo my ženy potrebujeme vidieť svetlo uprostred tunela. V podcaste teda vítam Dašu Šimekovú a Luizu Garajovú Šramekovú, ktoré majú podcast, ktorý sa zaoberá ženskými témami. Ahoj. Čaute. Ahoj. <laughs> Takže prečo potrebujeme vidieť svetlo uprostred tunela a prečo máme rádi svoje <laughs> <laughs> no, Ja sa veľmi teším, že si teda aj naša poslucháčka. Ano. Názov vznikal, vznikal spontáne, spontánne, pretože vlastne aj podcast vznikol veľmi spontáne asi spotreby vykecávať sa s dášou po večeroch. A... Koronové vykecavačky na balkónoch? Eh, robili sme to len tak pre seba <laughs> začali sme si klásť veľmi veľa rôznych otázok a prišli sme na to, že, že sa nám dobre spoločne hľadajú odpovede a potom sme si povedali, že možno že aj niekoho iného to bude zaujímať. A že vlastne nič nevieme a túto nevedomosť môžeme kľudne šíriť ďalej, lebo ani 40-ničky, hoci prepačte, ešte nemáš. <laughs> Nemajú úplne nemajú vece, vo všetkých jasno, jasno. Presne. Musím povedať, že mňa osobne tiež prekvapilo to, že s veľa tými vecami, ktoré ste rozoberali, napríklad vzťahy s rodičmi a to, že hoci nám veľmi veľa na tých rodičov, nie je nie, nie asi dobre povedať, že vadí, ale že sa neúplne so všetkým stotožňujeme, tak postupom toho času, akože tam vidíme možno aj zásadnejšie tú, tú, tú podobnosť, alebo si aj hovoríme teda že my také chc nechceme byť. A aj tak to tak je. Napokon, hej. A aj tak to nakoniec tak vychádza. Ja si ale spomínam, že my sme sa stretli, to bolo na jednej protestnej akcii, myslím, že išlo vtedy opätovne sa v parlamente riešili interrupcie. Áno, áno, a ja na som mesti. ťa vtedy videla mm -hmm. po veľmi dlhom čase mm -hmm. a práve som ťa hovorila, že máte úplne super podcast, že milujem to počúvať, Á, že no. je to taká moja psychohygiena, taký môj relax. A ty si bola prekvapená, že... A to aj ty počúvaš, že však taká moja... A ja som povedala, že... Ale však pozor, ja, mám 35. Hej čiže už teda 36 tak, medzi tým už tak vidíš že do, do toho svetla už <laughs> už už idem už do toho svetla ústred do, do toho stredu Vieš, čo, u, nás, u nás možno aj nielen vek tak ja mám 39 hej že že o, cítim sa možno oveľa staršia ako niektoré moje rovesničky ktoré z nemajú deti uh -huh. pretože aj tie deti ťa privážajú a prinútia pri rozmýšľať nad rôznymi inými témami a vôbec zmyslom života a všetkým možným. A toto vlastne boli tiež veci, ktoré sme si s Dášou potrebovali možno niekedy zadefinovať, ako pristupovať k našim vlastným puberťákom. A, ale tým pádom, aj keď máme hostí, ktorí treba uh, nie sú matkami, vôbec to nie je vec, že si nemáme čo odovzdať, pretože každý uh, zažil treba svoju pubertu v ktorej sa mu udiali nejaké kryudičky alebo dobré veci a možno tie zážitky vieme teraz pracovať pri našich deťoch. Takže e, nás to spája, že sme mami, ale prekvapuje nás a vlastne teší, že nás teda po počúvajú e, fakt rôzne ženy. Aj v rôznom veku. Áno, aj... dokonca aj 20 ročný. Do... Dokonca, dokonca muži. <súdňujem> dokonca muži, ale počkaj, ako... E, moje cery spolužiaci nás počúvajú a sa nám chceli nanominovať do podcastu. Ja som preto bola prekvapená, že ty si prekvapená, že ano. to teda počúva Hej. aj niekto, kto nemá 40, lebo podľa mňa tie témy sú tak aktuálne, práve to, čo ešte tie vzhľadové tie veci, čo sa teda týka aj tých prezvovaní, čo myslím, ja si to tak pamätám, lebo to bol prvý podcast, ktorý ja som cez nejakú instastorku zaregistrovala a potom som si aj tie ďalšie púšťala a potom už som bola taká, že každý týždeň som teda akože s nápetím očakávala, Proste, že ty, čo bude. Prsia v názve, Vidíš, ale to bola jedna z prvých... Nie, častí. lebo aj ja mám rada svoje bovány. <laughs> a a, a to poznáme každá, no, no proste <laughs> sú tam krásne a mm, smerujú dobrým smerom. <laughs> Idú nahor a to sa bežne nestáva. Čiže bovani ideme hore. Je <laughs> hey, hey. jednoznačné. Vidíš, ale to bol jeden z prvých podcastov, uh, to vlastne začali sme to robiť pred rokom, ak nedávnejšie. V júni, myslím, áno. Áno, v lete. Mm -hmm, mm -hmm. Lebo... Vlastne sa trošku tešíme aj z toho, že tam možno, že máme taký denníček. Prechádzame tam rôznymi fázami a možno o pár rokov, keďže z internetu už asi nikdy nesmizne nič, tak uh, si to budeme niekde môcť nájsť a možno, že trošku zrekapitulovať isté mm -hmm. obdobia, pretože fakt, že od toho, ako začíname možno... Teda myslím, že ja som tam bola celkom v takej depresívnej fáze života. Ja v takej. ty Uhuhu. si bola, hej, hej. Je to všetko super. Všetko je v poriadku. A možno aj príznaniami, možno aj tým, že, že som začala hovoriť o, o tom, že potrebujem treba z psychologičku a že mi to pomáha v niektorých veciach, tak vlastne o, cítim sama na sebe, že tie témy a ten ten pohľad na život sa mení a to je možno tiež pre mňa niečo, čo som úplne nečakala, že blíži sa tá 40 mám ju o pol roka a možno v mojich predstavách 40 nička Luisa už mala vo všetkom jasno. A možno je to trošku aj sklamaním, alebo možno ostaňme pri tom, že prekvapením, nie sklamaním. Proste nie je to tak. A možno ani 50 v tom nebude mať jasno a možno ani 60 neviem. Inak presne, presne na toto som chcela vlastne nejakým spôsobom sa k tomuto dostať, lebo vy ste práve s tým, že ste začali vysielať počas pandémie, tak ja mám skôr pocit, že... Veľa ľudí sa stotožnilo skôr s tebou, keďže to obdobie nebolo úplne jednoduché a práve tá spontánnosť a tá otvorenosť bola to, čo zaujalo aj mňa osobne. A rovnako je to poznámka, že nemáš vo všetkom jasno. Mm -hmm. Myslíte si, že je dôležité mať vo veci ja, ale jasno, lebo ja mám niekedy mm -hmm. taký pocit, že ani asi nie a že je to asi úplne v poriadku. Ak a práve vďaka že... vám mám mm -hmm. tento pocit. A kto že... si myslí, že má jasno, tak podľa mňa sa veľmi míli, lebo tiež na začiatku presne som tam rozprávala, že mi je tak dobre také dobré obdobie žijem a tak. A presne ak je to ten denníček, tak nehovorím, že mi je úplne na figu, ale ako veci sa trošku pomenili a tak si hovorím, že... Mm. A ja som to tam tušne spomínala, že čakám na tú sinusoidu, že teraz mi je tak dobré, že musí niečo a, a šup. <laughs> ale <laughs> tak... <laughs> Tak ty si pred pandémiou, to rok. si tiež spomínala v podcaste, že si teda zrekonštruovala byt a že si si tak povedala, áno. že ako by si v ňom teraz strávila rada, áno, akože áno. trochu viac času a boli z toho tak. teda dva pandemické mm -hmm. roky. Čo bolo pre vás také najzásadnejšie v rámci tej pandémie? Akože čo bolo podľa vás treba riešiť? Mňa zaujala teda psychologička, lebo tiež som akože počas pandémie vy, vy, vyhľadala akože... Mm takúto pomoc, lebo tiež to bolo obdobie, ktoré pre mňa bolo trošku náročnejšie. Uh, takže, čo pre vás bolo také, že keby si, keď sa teraz pozrite späťne, čo bolo pre vás také, že ten ký, nejaká tá kľúčová téma? No my sme Páš? sa rozprávali vtedy, keď sme rozmýšľali nad podcastom. Sme riešili také, že mm, témy, že povedať niekomu, ani, ani, že toto sa mi nepáči. Že dajme tomu v rámci muži, ženy alebo čokoľvek, že, že nejaké naražky, že nevadí, lebo niekomu to je možno príjemné, ale akceptovať to, že toto sa mi nepáči. A vidíš, že toto sme ešte nikdy tam nerozoberali. Vlastne, no, sme nerozoberali to, čo Áno, sme chceli, my sme chceli, to, chceli založiť nerozoberi. hashtag. Ale toto tak sa väčšinou nám to tak býva, že no. sa stretneme aj treba, dnes sme mali ho, hostku Simonu Salatovú a chceli sme sa baviť o všetkom. Inom, ako sme sa nakoniec bavili, ale tak to niekedy býva na tých babincoch a na tých našich stretnutiach. Ale pre mňa možno najpodstatnejšie, ani nie podcastovo, ale tá pandemická vlnka bola pre mňa teda dosť veľká vlna možno v egu, možno, možno v tom uvedomiť si, že, že kým som, čím som, keď nie som herečka. To ma prekvapilo, že je to až tak podstatná súčasť môjho ja, že, že vlastne je to niečo, čo robím od 18 rokov a vlastne odobratie toho pocitu, odobratie toho potlesku, možno odobratie pochvály od cudzích, uh, mi zobralo niečo a tým pádom som to hrozne um, očakávala doma. Že, že oni budú tí tlieskači a oni budú tí, ktorí budú satúrovať tú moju prázdnotu. A rôznymi cestami sme na to prichádzali, ako je to. A doteraz to nemám v tom jasno, samozrejme, mm -hmm. lebo nemám jasno. Ale bolo to pre mňa prekvapenie, že, že až tak podstatné je pre mňa vedieť, čím som profesne. A teda, na čo si prišla, čím teda nie si? Vieš, Keď nie sa je to? Nie, ne, ne, nemusím strany. byť herečka. Prišla som na to, že nemusím byť herečka. Bolo to vlastne v niečom oslobodzujúce, uh, ale možno uh, tiež to nehovorím, že... Uh, že už to nie je túžba, treba mať dostatok práce a mať ten potlesk. Je to, je to stále paráda, teraz sa to vracia, začínajú sa zase rozbiehať e, predstavenia a tak. Ale už, keď sa to zastaví, alebo keď tá nejaká pracovná ponuka nepríde, tak už to možno nebude taký koniec sveta, ako to bol e, na začiatku pand pandémie, keď som na to nebola pripravená. Ale chcem, aby si bola herečka. Však, pane Bože, som ťa videla aj teraz... Naposledy v tej hre. Akože, je to fajn Brutalná. byť herečka, Je to fajn byť herečka, no. ale e, je fajn aj iné veci hľadať. Čo si také našla? Alebo vlastne obidve, čo sa vám podarilo tak cez tú pandémiu nájsť, čo by ste nepredpokladali? Ja Luizu. Ja dášu. A e, kamarátky nové. Hm. A obrovské zistenie, aké sú pre mňa ženy dôležité. Vôbec som o tom netušila. Vždy som pracovala aj... aj Vlastne v civilnom živote som mala skôr chlapov, kamarátov, alebo bola som skôr taký chalanský pupek. A pracovne to tiež väčšinou boli mužské kolektívy a zrazu to niečo, čo sa objavilo, tá túžba rozprávať sa, zdieľať... to, že som vedela, že to nemôžem dostať treba z doma, lebo manžel je manžel a nie je to ukecaná kamoška, s ktorou môžem všetko prebrať, tak to pre mňa, to pre mňa bolo proste veľké obohatenie života. Podľa mňa vy máte veľkú výhodu, čo sa týka týchto ženských vzťahov, v tom, že obidve ste naozaj, že máte deti, obidve mm -hmm. ste matky, čo zase z mojej skúsenosti je veľmi ťažké udržať krok s kamarátkami, ktoré napríklad keď ty si slobodná a bezdetná a tvoje kamarátky už majú tie rodiny, už majú tie deti, že už to začína byť trošku, trošku problematické. Vnímali ste to podobne, alebo ste naozaj si vypestovali taký ten rovnaký sociálny okruh, že všetky ste matky a svojím spôsobom buď slobodné zadané, to je asi jedno. Viete, podľa mňa ono to súvisí aj s tým, že v akom veku máš tie deti. Nemyslím, že kedy sa ti narodili, ale že tie deti koľko majú roku, lebo Iné je, keď sa staráš o babetka, o 5-ročné. A iné je, keď už máš predsa len trošku staršie, samostatnejšie deti, že už sa ti tiež nechce veľmi rozprávať o nejakých vlastne plienkach, ktoré si už ani nepamätáš, že si niekedy menil, mm -hmm. menila. <laughs> Takže... No, ale toto je, to, je zásadné, no, že, mm -hmm. že napriek tomu, že sme matky... Uh, tak než momentálne než k... nie. <laughs> nie tak momentálne, asi a nie že asi, Fak ma nebaví, ak ma niekto malé dieťa a hovorí mi o tom. Ja to mám za sebou, ja som strašne rada, že to mám za sebou, možno to pre mňa, ja myslím, že som o tom nerada rozprávala, aj uh, keď to bolo doma, tak rada som išla do sveta a stretla hey. som sa s ľuďmi, ktorí nerozprávali o hovienkach a uh, pri krmoch, <laughs> ale každý to má individuálne niekoho to ano, naozaj možno na, naplňa. naplňa a môže to byť fajn. Uh, hráme teraz takú hru Dokonale dieťa sa to volá. A, uh, všetky tieto, tieto vecičky si tam preberieme a pre mňa je práve možno aj to obdobie, ako prišla pandémia, tak, tak máme vlastne už veľké deti, aj celá tá naša babská partička, buď kamoška nemá vôbec rodinu, ale už to nie je o tom, že, že babi musím utekať domov, lebo mm. teraz niečo proste už je to také, že zavolám domov a poviem, že spravil si práženicu mm. a je Albo to super rádi, štádium. Uh, Mama už, choď volať. Mm -hmm. <laughs> už mi minule povedali, že mami, prosím ťa, už toľko nevar že my si chceme dať tie slivkové gule z mrazáku, že dobré. Ale nie, teraz sa vyzerám ako keby som bola nejaká žienka domáca, ktorá varí od rána do večera, nie, ja som vo vlnách tiež aj v tomto, takže. <laughs> ako často sa tie vlny striedajú. No, dobré. Pre nás dobré, teda no. akože bezdetné zatiaľ. Tak oh. detné, bezdetné, akože vlny, vlny, podľa Dariaca. mňa... Áno. No. Ale aj také tie, že, lebo <laughs> ja som si všimla, že aj Ty máš takú rodinu, že sa pre niečo natchnete. Riešila si tak tú upratovaciu apku. Áno, áno. Hej, no tak áno. Uh, áno, toto som inak ja, že ja sa viem dosť rýchlo natchnúť niečím. A potom, keď nejak to ma nenaplňa, tak odchádzam. Ale nie, nie v zásadných veciach ako, ako áno. No, varím podľa mňa menej, ako nevarím. Nie, opačne. Nevarím menej, ako varím. Počkajte, teraz ako to <túženie> <zmäťa>. <túženie> Proste podľa mňa, že menej varím. ako nevarím. <laughs> čiže čiže častejšie tako. nevaríš, ako varíš. Áno. Dobre, to toto sme teda prešli. Až si to prepočítavam. <laughs> Že teda akože častejšie, napríklad keď má týždeň 7 dní, tak varí 2 a nevarí 5. Nie, skôr to mám tak, že niekedy sa mi mesiac nechce a potom a potom, a potom mesiac dva sa intenzívne... <laughs> Aha, čiže ešte takto. Lebo poznám, Ale deti že... už vedia, vieš, akože oni... Sta, bože, že oni, sú, oni sa naučili od A musíme vôbec variť? No veď, dobrá otázka, že? Vieš, že mne je to prirodzené uh, a vždy ma prekvapí, keď žena nevarí. Ale... Stretávam sa aj v rodine, proste mám aj kamošky, ktoré... Že ja nevarím, že u nás varí trebárs chlap, alebo ja nevarím, lebo ani nie som trebárs gurmán, alebo mne je to úplne jedno, či si otvorím mm -hmm. tuniaka, alebo na čo by som si varila. Že... A možno... Pritom u nás doma varila aj mamina, aj ocino, Asi tak... No... Pol na pol? Nie, ocinovaril, varil, keď bolo na dobré meso, tak z toho varil on a bolo to, že ú, to to A mamina varila proste ona predvýplatové, vieš, všetky len povinné jazdy, granadíry a tak. Takže, takže, vlastne vyzeralo to ako pol na pol, lebo táto o tom rovnako veľa rozprávala, ako mamina veľa varila. Takže... Ale... Prepač, táto varíš skvelo. A u nás doma manžel vie všetky tie prevádzkové veci, že už keď sme sa dali dokopy, tak ja som chodila dosť veľa na zájazdy a tak, takže všetky praženice, párky, blbostičky, palacinky sú také, že jeho, ale hej, keď treba, že plný kotel vola čoho, tak, tak to robím ja, ale vôbec mi to neprekáža a teda asi sme mali aj šťastie počas korony, že Uh, mohli sme si brať aj z reštaurácie treba z jedlo, že keď sme, keď sme chceli, čo chápem, že nemusí byť vždycky, vždycky dostupné pre každého, ale teda ma, mali sme to šťastie, že ma to varenie úplne nezmohlo, lebo sme fíčali na menučkách. A ja sa priznávam k tomu, že ja som občas stave, že keby mi moja mama mm -hmm. neposlala jedlo, tak ja podľa mňa zomrem. Odloženia. Fakt? A čo máš v napríklad teraz? A... Horčico. No. Nie? Ano, horčica a každý. kečup je vždy. <laughs> horčica a no, no. kečup je vždy, ale potom narazím na také, že vlastne veď nemám ani, ani, ani chleba. Vieš, čo, toto sa mi nestáva Nie. veľmi, lebo väčšinou robím také že malé, malé nákupy tým, hmm. že som sama a väčšinou, akže kupujem iba to, čo zjem ale také, že výsledne, že vyváranie, to nie je to väčšinou akože takto, že cez víkend, máme -hmm. alebo tak, alebo ona mi teda niečo, nie, niečo akože doručí, aby tak. som teda nepomrela od hladu a hlavne ona vie robiť polievky. A ja som polievky nikdy neverievala, čiže pre mňa je mama takéto polievkové kráľovstvo. A to máš pocit, že sa naučíš akože niekedy, no. alebo, alebo že máš máš rada ja polievky, mám Takú Má, mám rada polievky, ale nemávala som ich rada. Nejedávala mm -hmm. som ich. Akože bol to taká, tá, že povinná jazda, že presne na nejaké oslave a tak, ale nebolo to niečo, čo by som, čo by som ja úplne že vyhľadávala, ale presne som začala, že na také, že vývary a rajčinové polievky, čo som nenávidela mm -hmm. rajčiny, ako rajčinové polievky, rajčinové omačky celý život a teraz akože sa neviem dojeť z rajčinové polievky, zmena je život, ale, ale, vlastne, že zase ja si v tomto užívam ešte taký ten štatút dieťaťa, že, Aha, že mňa ešte mama tak ako, že na Bali, normálne áno. na hambu. V ale ani tu rajčinovú roku. teda si ešte neurobila? Vieš, čo nie. <laughs> Tak Ešte mi napíšeš, ešte, a... ešte, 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 Už... ešte ešte zatiaľ nie, ale ale sa Dobre. každopádne. <laughs> Nikedy. Nebo sa Dobre, ako nemá plán, ja to plnohodnotný človek. je? Kto nemá plán, plánuje prehru. prehru. <laughs> Toto nám je túto múdrosť. počúvajte, dievčatá a chlapci. Toto nám povedala jedna kamoška, nebudeme ju menovať, ale treba to šíriť si, vravíme, že no, ale je to brutálne, že normálne, že kto nemá plán, plánuje prehru. Len no Práve k tým profesným veciam, že keď, akože, tiež ne, akože, ani ty nemáš prácu od 9 do 5, ani ty, mm -hmm. ani ja, takže ako ono je sa to tak, že u mňa je taká tá práca na tom prvom mieste a ten zvyšok sa tak nejako akože vezie, vezie mm -hmm. pomedzi to, ale mňa zaujalo aj to, že vy otvárate také tabuizované témy, nielen teda čo sa týka nejakej delby práce a to, ako nás to niekedy štve, ale pritom to zároveň nevieme úplne otvorene povedať, že nás to štve, ale v podstate aj všetky také tie fyzické issues, s ktorými bojujeme, že. Ja si spomínam, že mňa raz kamarátkyna, kamarátky na mama povedala, že užívaj si to, aká si teraz, lebo už nikdy nebudeš taká mladá, taká štíhla, alebo proste nebudeš takto vyzerať už nikdy, že je to iba v tento daný moment. A v podstate aj vďaka tomu vášmu podcastu som si tak akože veľmi hravou formou uvedomila, že neustále niečo proste na sebe riešim, mm -hmm. neustále niečo schovávam, neustále sa snažím o to, aby nebolo niečo proste vidieť. Mm -hmm. A hovorím si, že na čo to robím. Nie, že by som bola schopná to nerobiť, ale minimálne sa na tým zamysleli. Ja, je to veľký boj a je to asi celoživotný boj a niekto, niekto má to prijatejšie, niekto menej. A... No, no, ja Držte palce, ale mm, fakt nie je, že, že dnes, alebo hoci kedy, keď sa pozriem na tie fotky, akékoľvek mladšie fotky, tak sa pozerám proste na, na krásnu babu absolútne bez problému a bez chyby. Ja mám toto isté, A v živote ano. tá baba na tej fotke sa tak necítila. Presne tak. A je mi to hrozne lúto a mám pocit, že sa to zlepšuje. Ale možno, možno je to aj tým, že... Jasné to prijatie toho starnutia je úplne bežné a vlastne už vidíš starnuť mamu, starnuť kamošky a je to, je to proste Eš, úplne v pohode. Niečo, ale pre mňa pre mňa v tomto vravím, že uh, áno, nie je to oda na materstvo. Uh, všetky moje standupy a všetko, ale v čom čo mi strašne dáva zmysel uh, na starnutie pozerať sa na moje deti, ktoré rastú. A keď vidím uh, brucho, ktoré rastie alebo prsia, ktoré idú k zemi, tak si poviem, že ale táto baba, tento chalán proste sú tu a to je čas, ktorý vidím na nich a vidím ho tým pádom aj na svojom tele a je to, je to úplne, úplne Niečo v pohode. Si táži, uh, ja si pamätám uh, aj taký moment, keď uh, ste sa, a ja som to teda skúšala potom s vami, tá čas, že príjmi svoje brúcho. <laughs> Snažila som sa a teraz mám skôr pocit, že príjmem liposukciu. <laughs> Vieš čo, nemám v tom jasno. A keď sa tak zobudíš a povieš si, že áno a vy, už si si googlila čo to stojí Ježi, a tak... tie jasné. A ešte sa to vidíla... daje na splátky. Na, ale... Operácie som nevidela, lebo asi by som na to v živote ja nešla. Ja som videla. Ja som videla a teda, že nie. Akože, ne, nemám, nemám, na nemám na to gule. Nemám no, na to gule ísť Keď keby mám gule, tak možno s tým by som niečo robila, ale... <laughs> a prečo? Zase <laughs> ale... <laughs> ja pozor, lebo... Lebo sa na to sadá. vieš. Ale najbližším zákonom sa to možno úplne všetko zmení asi. Ježiš, lebo malenie, toto sú témy, témy ktorý, to, ktorým sa venujete, no. že po Pani, interrupcie... Pani Zet. Kaž... Z. Z. <laughs> aby, aby sme niečo nenaznačovali. Jej. Ale teda venujete sa aj pravidelne to, že teda každého pol roka lebo <laughs> parlamentu čo, čo sa musem? to dostáva. Ja tak áno. Interrupcia. Áno, no. Že aj to, to sa pomaly akože dostáva teda každého pol roka do parlamentu. Myslím, že teraz sa nám opätovne blíži ten termín. Takže zase čo? sa stretneme na námestí? Asi, mm -hmm. asi áno, ja to budem určite pokrývať. A da, ako vy vnímate to postavenie ženy vlastne v našej spoločnosti, čo je teraz taká filozofická otázka, ale myslím to naozaj, že pokojne náprvu. že cítite sa, že sme v tom 21. storočí? Asi v ktorej bubline? Asi tak. Ja som teraz mm. momentálne vážne, strašne smutná, prekvapená, sklamaná, pretože som z nitry. A pred pár dňami bol v Nitre protest na 1. mája. A, a... Nedá sa povedať, že ženy sme nejaké, pretože, pretože zatiaľ čo sa nadávalo prezidentke veľmi škaredo, tak na pódiu stála žena, ktorú, ktorú párkrát som, som vnímala, dokonca Monika Beňová párkrát som vnímala, že hovorí normálne uh, rozumne, že práve, mm -hmm. práve vo veciach, keď bola v debate so Záborskou, tak naozaj mala názory veľmi podobné ako ja na niektoré veci. Uh, Nehovorím o jej minulosti, smerácké, nesmerácké, akože, ale bez Aj prítomnosti, lebo vedia stále áno, teda, členkov smeruje. Ale aj hodnotenia, ako keby čohokoľvek, čo robí, tak je to žena, s ktorou sa viem na istých témach zhodnúť a stotožniť. A zrazu, keď ju tam vidím s tou sklopenou hlavou neschopnou opustiť ja, pódio, pódium... Uh, pódium vulgárnych, nahnevaných mužov, ako, ako, ako sa prizerajú nadávaniu žene prezidentke, na ktorú ja osobne som treba zhrdá, že ju máme, tak, tak som z toho proste len úplne, že je to také, ani neviem povedať tú emociu, je to, že... Ja už tomu nerozumiem, je mi stále smutno. Ale práve to vyvolalo aj reakcie v kultúrnej obci, čo som zaregistrovala taký menší hate medzi dvoma hercami, ktorý jeden ano? teda, teda, teda akože upozorňoval na to, že prečo sa nitra od tohoto nedistancuje, alebo teda, že všetci, ako keby boli teda všetci nitrania vinovatí, čo určite nie je, nie je tak. A na druhej strane teda, že za to nemôže nitra, ale veď to neboli nitrania iba. Myslím si, že aj tam proste prišli ľudia. Ja nejaký som sa o tom dozvedel. Na ja babcia. som bola na dnes ráno. Ráno. čiže ja, ja tiež, tiež nebola, dnes... V nedelu som celý hmm. deň robila, v nedela pol prvého. nedela pondelok som nemohla, v útorok som si... Hmm. Dnes je útorok, áno. Dnes ráno som sa o tom dozvedela, že som videla nejaký zostrich z toho videjka. a Prečo čiže to som bolo vnitre to... vlastne? Vieme? Tam sa dobre zvážali autobusy? Dobre. Um, <laughs> neviem, čo to, neviem. Ne, neviem, čo bol presne za tým, ale asi tam bude mm. aj nejaký historický mm. kontext, nejako tak ako hlasy to v Liptovskom Mikuláši a teda tento svoj prvomájový mm. majo, snem a teda mm. zároveň je protest proti vláde, ale zároveň teda mm. Smer sa rozhodol teda pre Nitru. A prebač, čo tí dve herci? Toto som nechytal, že, že nejaký toto medzi My, nimi bol. Bo, bol to, bol to Sáva Popovič mm. a vlastne akože, on sa tak veľmi akože, ohradil, že prečo... Nitru? sa k tomu postavila tak laxne a teda, že nevedel, že v Nitre žije taká lúza, že sa mm -hmm. proti tomuto nepostavili a teda myslím, že Lukáš la, Latinák aj teda Milan Ond Ondrík sa voči tomu akože, vyhradi, akože ohradili pomerne ostro. Že to nie je hamba Nitri, alebo teda. Áno, že, že to mh, teda nie je, nie, nie je výlučne vy, teda o Nitre. Že ako to som... je krásne, že no, to povedali ty, oni dvaja, ale hlavne povedali to oni dvaja, jeden z Liesku, druhý z Hriňovej Ale obidvaj v Nitre majú vzťah ano. a poznajú veľa nitrančanov, takže som veľmi rada, ďakujem chlapci, že ste sa naze zastali. A, aj ty sa so zastali. <laughs> a ja som, no? tak ja som z Nitry a ja poznám tam teda veľa príčetných uh, ľudí, takže m, nemyslím si, že to má niečo s mestom. A keď som sa na to pozerala, tak pravdu povedať fakt mi napadlo, že kurník, keby o tom viem, keby som tam, keby idem okolo, uh, čo by som mohla urobiť. Alebo e, fakt som mala chuť, že, že vybehnúť na pódium a povedať niečo, mm. že, že zbláznili ste sa ľudia, čo to tu kričíte čo to vôbec ukludniť nejakú tú emóciu, že, že toto je zlo, čo sa tu produkuje, není to pekné, ja neviem, čo by na to povedala vaša maminka, alebo fakt neviem, ako to ukludniť, ako komunikovať, pretože tí ľudia boli k tomu strašne podporovaní z toho pódia a to je veľmi zlý signál, že sa takýto dav nechá strhnúť. Možno tam vôbec neprišli takúto vec kričať, vieš, len, len tá podpora bola. No. Ja nemám rada mýtingy akéhokoľvek uh, smeru smeru. <laughs> sú ani strany a uh, mňa pravdu povediať desia aj mierumilovné pochody. Keď, keď mm -hmm. počujem veľa ľudí kričať akúkoľvek dobrú myšlienku, ale s hnevom v hlase, tak uh, je to niečo, čo, čo mi nespôsobuje dobrý pocit. Kričanie z akejkoľvek tribúny mi nespôsobuje dobrý pocit. Uh, mám rada z tribún uh, pokojné hlasy. Ale ono sa povie, že niekedy sú to akože tichý sprievod, tichý pochod a tam je úplne iná atmosféra aj vtedy keď sme kráčali ano. z hočka na na hrad, tak to bolo naozaj veľmi pokojné, tiché, len aby tam bolo vidno tých ľudí, že majú nejaký svoj hlas. Ako tiež tam prišla, ale tam to <laughs> išlo od, tej, od tej, z, z tej prednej rady vlastne, že mm -hmm. sa iba v podstate akože ano. skandovali heslá, nešlo ale o nejaký, no. nejaký hoci ja som to vtedy vlastne akože, ako redaktorka, že som to nebola mm -hmm. teda ako civilná osoba, ale riešila som to pracovne. Uh, ako vnímate, že politika zasahuje do vašich životov, keď sme už teda načali mm -hmm. túto pro, prote, protestnú nôtu? Ja verím v to, že, že totálne zasahuje do našich životov a že sme si toho ako spoločnosť žiaľ boli veľmi málo vedomí a veľmi málo zodpovední. A myslím si, že... A verím v to, že možno naše detská ak budú môcť slobodne voliť, Takže že to budú využívať a že to budú robiť, pretože to všetko, na čo sa tu nadáva a čo nefunguje, je iba výsledkom toho, že to ľudí strašne málo zaujímalo. Mm. A tak dopadajú voľby, ako dopadá to, kto k tým voľbám ide a kto má názor. A ja osobne úplne, úplne netreba mať na všetko jednotný názor a netreba sa ani hábiť ho možno meniť, keď prídeš na to, že... Počkaj, počkaj, toto sa mi už nezdá a toto sa vyvinulo nejako inak. Prepačte, milila som sa vtedy asi, Aha, alebo vtedy som to si to vyslala. Ale... Je to podľa mňa veľmi dôležité sa zaujímať a keď ktokoľvek uh, povie, že Ježiš, ja nepo... no, no, toto vôbec to ide no, okolo mňa, toto no. to vôbec politika, to vôbec uh, to ja ani nepočúvam správy, ani to je, že to je uh, strašne otravné. Mm tak ho tým pádom nezaujíma ani, či e, psie hovna sú na chodníkoch, ani či učitelia e, v školách sú vzdelaní, ani ho vlastne nezaujíma vôbec, či má MHD. Tým pádom ho nezaujíma nič. Alebo potom nech nenadáva, že niečo nefunguje, keď sa do toho nezapojil, ale, ale, úplne rozumiem tomu, že niekomu sa nechce babrať. Ja napríklad ako, mám taký zlozvyk trošku si pozerať aj všelijaké politické diskusie a články a... Pre niekoho práca, pre niekoho <laughs> Je to môj možno... <laughs> Ale už sa to pokúšam vypúšťať, áno. <laughs> je to únavné a v tej, uh, myslím, že presne v tom pre mňa je to vlastne asi odkuciak, ako keby si v takom zvone, ktorý, ktorý, uh, nedá sa ho nejako opustiť a ide to stále väčšia ťažoba vlastne Uh, chvíľku svetlo na konci tunela a potom zase korona. Postrať? Áno, ale aj na konci. Aha. Bolo vtedy. Uh -huh. A možno malú chvíľu. Korona, vojna a je to hrozne veľa, čiže ja chápem, ak, ak to už človeku ubližuje počúvať všetky správy a nevie sa s tým nejako popasovať, ale... Uh, aj to je, myslím, stratégia niektorých politikov, ktorí robia strašne veľa toho kriku a zloty, vlastne ľudí znechutiť a prestať sa zaujímať. Mm -hmm. Ale bojím sa, že to nie je dobrá cesta. Ako ste spokojní <kým> s vedením kultúry, keď už sme teda takto pritom vlastne s hlavou na čele rezortu kultúry? Vieš čo? Túto otázku som dostala, myslím, z nového času alebo od niekiaľ, keď... Som rada, že som taká originálna. Ale bolo to dávnejšie a bolo to pri uh, nejakej konkrétnej veci. Uh, asi keď kultúra bola zavretá už asi tak rok. Ale je tam pani. A vtedy no. sa ma pýtali, že, že čo hovorím teda na kroky uh, ministerky kultúry, tak som dala iba veľmi krátku odpoveď formou otázky, že my máme ministerku kultúry. takže to je asi A tento všetko. pocit, tento dojem teda pretrváva? Vieš čo, ja nie som, e, nie som zamestnaná v žiadnom divadle, neviem, ako fungujú tieto štruktúry a tak. Ja som nebola žiadateľom žiadnej dávky ani e, ničoho podobného, čiže e, vlastne len ako občan e, nevnímam, nevnímam komunikáciu, alebo hlavne nevnímala som v čase pandémie akúkoľvek komunikáciu e, o tom, čo sa v kultúre vlastne deje, o tom, aby sa ľuďom vysvetlovalo, že je potrebná, že e, tí ľudia niečo robia a niečo nemôžu robiť. Takže toto je asi to, že vlastne ja naozaj neviem o tom, čo sa deje. Takže nič sa nezmenilo, stále neviem. A ty vieš? No, lebo ja to vyznelo táto otázka, ale takže že, nie, e, že Možno ty máš viacej informácií, vieš, že niečo sa... Uh, deje ako k lepšiemu, samoz, mu, tak... Samozrejme, že evidujem, teda pani ministerku, musím povedať, že nie, niekedy, niekedy je možno náročnejšie ju dostať pred mikrofón. Mm -hmm. uh, mali, sme ju, mali sme ju v analýzach na hrane pred časom, teda vlastne pred časom už to je pomerne dávno, vlastne vtedy, keď sa riešil, riešilo aj vlastne obnova krásnej hôrky, <coughs> teda tá nejaká, nejaká nová fáza. Nemôžem ja úplne to hodnotiť. Mm -hmm. Chápem. Vieš, čo môžem hodnotiť, vlastne teraz som si spomenula, že uh, dostali sme z Fondu na podporu umenia, nie teda konkrétne ja, ale som súčasťou kapely a kapelnička si dala žiadosť a vydali sme CDčko. Čiže určite a viem o viacerých projektoch, ktoré treba mali šancu vzniknúť. Takže, a budú koncerty. F, a budú aj koncerty. Luisa ale... totiž to aj spieva. <laughs> Hej, tak to je naše maca a kapela roka zo skupenia. A kapela Budeme raz mat... do roka. Áno, boli sme kapela raz do roka, lebo sa nedalo. Do, dokonca neviem, či na, koronu sa, sme sa vlastne stali maca a kapela raz, uh, raz za dva roky. Ale Teraz sa to znovu trošku rozbieha, čiže určite nejaká forma podpory existuje a tým, že teda nie som žiadateľ, tak nie som ani zamietnutá, ani nahnevaná na nikoho, ani nič, ale stále mi tu chýba proste celkovo kultúra ako spoločenská téma. Mm -hmm. od, od toho, že, že len žije medzi ľuďmi a len stretnem uh, taksikára, uh, predavačku, uh, všetkých možných ľudí, ktorí v živote neboli v divadle. V divadle no. A na otázku, prečo, mi povie, ja to nemám rád. A niečo je čudné, keď 40-ročný taxikár povie, že nemá rád divadlo a nikdy tam nebol. Áno. Vieš? Ale to je inak také typické, mám pocit, ja teda pre Slovákov, že síce to isté ako ľudia z iných krajín, nikdy v živote som nikoho z tej krajiny nestretol, ale viem, že určite budú ano. problematicky, mm, že to je mm. taký náš ako keby signature ano, Víš, ano. keď to tak mám povedať, na... že, princové halušky a odsúdenie niečoho, čo nepoznáme. Cudzie nechceme, svoje si nedáme. Ne, presne tak. A pritom to divadlove, podľa mňa... Po veľa svoje ľudí nemáme. Má takú... <laughs> Ja som si napríklad pri tom no. divadle práve uvedomila, že s tým, že som, to vyrasta, že som v tom vyrastala a vlastne aj obidve vlastne máme to vzdelanie, ktoré, ktoré máme minimálne teda to stredoškolské. Ja som teda Bez hamby, z... konzervatórium. Konzervatórium, štátne, v Bratislave. Ja som teda ešte si potom dala duplo aj na VŠMu, mm -hmm. ale teda už iný odbor. Ale ja som si myslela, že práve tá kultúra je pre mňa taký ten zvyk, že chodím, lebo vždy som chodila a vždy som akože rátala s tým, že akože aj budem chodiť. Ale práve cez tú pandémiu som si uvedomila, že to tak vôbec nie je a že mne to naozaj bytostne chýba, že ja ono. sa potrebujem pozerať na ja nielenže krásne tiešila. veci, ale že mi to vyslovene chýba, že dokonca piatky, keď išli streamy napríklad z Činohry, bohužiaľ teda mm -hmm. balečné moja srdcovka teda nestrimoval. ale že som sa naozaj akože, a teraz bude Coriolan, aj Koriolan, aj som bola ho najšťastnejšie, hoci to nebolo možno úplne v prvotriednej kvalite a, a, a podobne, ale naozaj som sa tešila akože z každého nejakého záchvevu mm, kultúry mm. na tých sociálnych sieťach. A ako ste to mali vy? Ja som sa brutálne tešila, keď sa dalo. A niekedy boli také tie mini pauzičky. Počas že sa dalo tých dvoch vybehnúť. Okol, že sem tam sa dalo a to bol ako úplne iný pocit. A ja som len chcela povedať, že že vy ste v tomto obore viacej doma, ale ja mám pocit, totiž to, ja neviem, teraz nechcem predávačky taxikárov, lebo je to úplne, že klíše, ale že niekedy tí ľudia asi majú pocit, že kultúra to je iba taká ťažoba, že tam sa musíš proste ako, že nejak tak niesť a musíš sa tváriť nejako a pritom veď však to sú aj, aj, aj nie len ťažké veci, ale ja neviem, aj búvárne komédie, môže to byť ho hocičo, hocičo, že, že a koľkokrát ten lístok stojí iba maličko viacej ako do kina, Но это шкода. Ale nie je to vina tých ľudí, ktorí do divadla nej idú. No. Niečo, sa, niečo, sa, niečo pokazilo. sa pokazilo už na A, úrovni hej, školy, áno, alebo práve v škole mm -hmm. boli také tie asi všetci... Výchovné si... koncerty. Výcho... Presne A, so to som sa snažil po, po, hey, poznamenať, no. že tieto akože mm -hmm. dýchberúce výchovné koncerty niekde v kultúre. Hey, ale <laughs> ale potom <laughs> ešte sme z ní chodili do Národného na Luskačika, asi dvakrát sme boli, alebo trikrát, ja mám pocit, že nič iné asi ako Luskáčika tam aj nehrali. Čo znamenalo, že sme sa vlastne rozpustili pred Teskom, teda vtedy Priorom učiteľky išli nakupovať, my sme tam tak sa nejak motali a potom sme išli uh, do Národného, že to bol taký vlastne výlet Bratislava obchody a, a teda Luskačik. A, a Luskačik divadle. Hej, ktorý mi vtedy trval strašne dlho a vlastne potom myslím, že Celú druhú časť sme boli na vecku, lebo my ma to sme... nejako nechytilo alebo čo. A tiež som možno mala potom chvíľku nejakú averziu voči... Lúzkačikovým? Lúzkaňu orechov. <laughs> no my sme zase chodili v Bratislave do Istropolisu, ktorý teda už za chvíľu nebude. A tiež sa to tam tak zvážalo a, a bola to taká povinná jazda a vlastne sme sa iba tešili, že sa ulejme zo školy. Tiež takže... sa na to spomínam tak nejako, nejako podobne. <laughs> Na čo sa budete sústrediť najbližšie, možno takto na záver? Alebo aké témy chcete otvoriť? Lebo všimla som si teda, že vy, ako aby to nevyznelo, že tento, ten, ten váš podcast je iba také ha, ha, ha chy, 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 tak vy tam otvárate napríklad kolonoskopiu. Venovali áno, ste sa kolonoskopii. Bola som, bolo to super, A sa teda treba otvoriť. <laughs> Je to ja tak, že sa tam o... napríklad otvorila. Ono, ono zabrdame možno, ja by že som do sa tiež mohla otvoriť takto, že akože v rámci nejakej preven prevencie. Už som teda absolvovala preventívnu prehliadku lekára po dlhom čase, ale teda už som mm -hmm. si povedala, že budem v tomto zodpovednejšia. Ale práve Nie aj tako... sa toho bať. A ja som normálne, naozaj musím povedať, že milo prekvapená, že to vôbec nebolo také strašné. Najhnusnejší bol ten nápoj pred tým, čo som musela piť. Ale inak pohoda. pohoda. Mm -hmm. Úplne aj raz za rok na budúci mesiac. Ešte ono, nemáme v tomto ani plán a celé sa to vyvíja tak nejak samé, pretože je aj o náhode, kedy akého človeka stretneme, ktorý nás treba zinšpiruje a zavoláme ho k sebe do podcastu. Zrazu, že to tak vyšlo, že sme mali hostku, onkologickú pacientku, čiže to zrazu bolo... Janku. Hej, s Jankou o, o debate o možno previn, prevencii, možno len o... O o, si a, o zvládaní, života, a o uvedomení o zvládaní, hej. A o uvedomení toho si, toho. že vlastne niečo mm -hmm. takéto existuje, lebo všetci o tom vieme, ale mm -hmm. málo sa o tom hovorí. Aspoň ja som za ne zaregistrovala, že by vlastne onkologické pacientky alebo aj teda pacienti boli súčasťou nejakej verejnej diskusie o tom, ako to zvládať, že mám skôr, stále skôr pocit, že je to taký menšinový, menšinový no. rozmer. A čo plánujete do budúcnosti? Teda? v rámci, v rámci týchto tém, uh, dajme tomu tých preventívnych, že máte niečo také v maličku, alebo je to skôr spontánne možno? Ešte pre No, stále sme, no, to, že toto sa mi nepáči, ten hashtag, ale ešte vlastne ako sa trošku, že brániť nejakým nejakým veciam. Nám prišlo totiž to strašne nevyužité, celé mýtu, Mm -hmm. To bola vec, ktorá, mm -hmm. ktorá vlastne nás možno aj uh, trošku potlačila do toho podcastu, že otvárať niektoré témy, pretože sme mali pocit, že sa to znovu celé zmietlo zo stola a že to ostalo len o tom, že sa vlastne v konečnom dôsledku nadáva na nejaké ženy, ktoré po 20 rokoch začnú vyťahovať voláke. Voláky praviek. A to bolo všetko. Mm -hmm. A... Uh, stále tu nie je otvorená téma toho, ako sa my máme brániť, ako sa vlastne my máme správať, ako my, ako ženy, máme povedať, počúvaj, toto sa mi nepáči. Uh -huh. Hej, o tom uh -huh. bolo to, toto sa mi nepáči. Prípadne, ako mám svoju dceru naučiť povedať, že toto sa mi nepáči. Pretože pokým to nevieme povedať, tak ťažko potom môžeme uh, vyniť niekoho, že nám niečo povie, čo sa nás dotklo a Ide, to je o slovíčkach, nehovorím o tom, že samozrejme sú ťažké veci, ktoré sme tiež so zuzkovačkou napríklad rozoberali, e, sexuálne obťažovanie alebo deti. sexuálne násilie detí. E, čiže aj to sú strašne ťažké veci a my na, nie, sme, nie sme psychologičky, my nemáme odborné my názory, my sa skôr pýtame a možno nechávame ľudí takisto premyšľať nad tými vecami. Ale e, chceli by sme ísť na kurz prvej pomoci, to je jedna z vecí, e, a na kurz sebaobrany a urobiť z toho možno, možno nejaký záznam alebo, alebo možno informáciu, čo, čo nám to dalo a čo to možno viedať niekomu ďalšiemu. A ešte aj hranica humoru trošku rozoberáme, lebo e, aj keď sme narazili na to mýtu a dneska sme sa aj so Simonou trošku tiež o tom rozprávali, že m, vlastne ako keby zastať sa aj samej seba, lebo každý je iný. Hej? Niekto, niekto, niekomu to vadia nejaké narážky, niek, niekto, niekto to príjme rád od niekoho, ale byť Zároveň aj sám sebou, že, že teraz akože všetci sú takýto, tak ja musím byť takáto tiež. Je to, sú to také tenké hrany všetko, čiže stále sa len pýtame a nevieme a tie odpovede nie sú. Alebo sme len uprostredne. A hlavne fakt, veci sa, <laughs> veci sa prinášajú samé od seba, pretože dnes sme mali teda uh, u nás hostku Simonu a prvá vec bola, že Daška ju oslovila, Aha. že uh, tak máme tu Simču a toto a Simona... Ja teraz neviem, či to môžem povedať, či budem za kravu alebo čo, ale ja fakt nemám rada, keď mi niekto hovorí Simča. Že môžete mi prosím hovoriť, že Simona? Mm -hmm. A zrazu sme mali tému. Áno. Ja len zrazu... teda doplním, že Simona Salátová stand-up komička. Áno, áno. áno. Uh, takže znovu sme mali vlastne otvorené úplne niečo, o čom sme sa ani nechceli baviť. Vôbec nám nenapadlo, že o tomto sa budeme baviť. Či je v pohode si vypýtať trebárs uh, niečo, čo máš rád. A či, Aha, je to, sa. či je to divné, či si mm -hmm. zrazu nejaká namyslená fiflena, ktorá si na niečom potrpí a na takej banalite vlastne zrazu záleží. Takže sme sa bavili napríklad o takýchto hraniciach. Zastať sa samej seba trošku, hej. Je to, ako veľmi je to dôležité v našej... Alebo ako veľmi nie sme naučené zastať sa samej sebe? To je už možno od malička. Aj to sme... Mm -hmm. Prichádzali aj na to. My sme teraz také. Ideme rovno z toho rozhovoru, čiže máme mnoho vecí otvorených v hlave, čerstvo. Uh, hrozne moc závisí asi od toho aj, aké šťastie máš na rodinu a ako si naučená sa zastávať sama seba a ako si naučená od malička sa prispôsobovať, alebo, alebo keď niečo povieš a niekto ti povie, ale buď ticho, to sú somariny, alebo čo sa, to, čo sa toto pýtaš, tak, uh, tak je to úplne iné detstvo, ako keď máš rodičov, ktorí ti proste odpovedajú. Alebo nerob drámu. <laughs> ja, <ano. laughs> Vieš, toto u nás nešlo. Ja, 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 tak, aleby, ale akože, ty si z Mama je herečka, ja, takže, takže u nás sa do herečiek nám nikto nenadával. <laughs> no, bo asi ako by to vyzeralo, že ty jedna herečka. Áno, A čo? Ne. Ne. Si celá mama. <laughs> <Ano>. <laughs> tak ja vám držím palce, nech ešte teda prinašate ďalších skvelých hostí, ale aj výborné témy, ktoré sú výborné práve aj tou jednoduchosťou, ktorú prinášajú a že sú tak v dobrom slova zmysle triviálne, že sa nad nimi podľa mňa málo kto ešte tak reálne zamyslel. A teda ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie do podcastu 24. Veľmi vám ďakujem, že ste prišli, lebo bolo to super a bola to zábava. Ešte teda Ďakujeme. aj v mojom antibiotickom rozpoložení mi to veľmi dobre padlo. A už je lepšie. Už je lepšie. A ďakujem teda aj divákom za pozornosť. Ďakujeme.